ľudia som vám vravil, že bude hneď nové video. A s vami som dokončil tie nožničky. Tak ideme ich dokončiť. Pozerajte sa ešte. Takto. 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 Tak. A vy pijete. Vy to nejde dobre. Je to ťažko. Tak ešte raz vám to vysvetľujem. Tak radšej sa príďte. Tak si nahnite. Nadhoďte si loptu a bum. A takto robte. Aspoň 10 razy. A už potom budete robiť nožničky. Čumte. Chytíte loptu. A chrbti sa bolí. Bombastik. Ťažký. A bum. Je to ťažké. Robím. Podajem to skúšať. Aj to, ty! Čo robím? Ľudia, povedz mi, čo robím. A to ešte neviem. Po logicky. Nás hop, strieľať. To z nožničky. Či zbierete, tak to hop. Určite to koničky, potom sa vám to vydarí. Prvej sa určite takto koničky, hop, chytíte loptu, hop, a chytíte zase loptu, hop, chytíte loptu, hop, hop, a chytíte loptu, hop, hop, chytíte a strelíte tak. A teraz pozrite, ako som sa ja naučil. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Vidíte? Tak sa to určite pomaly. A potom uvidíte takto. Takto budete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz už na maximus. Ako viete. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 koničkov. Pozerajte na toto. Go! Tí ľudia, tak sa naučíte. Opa. A som spadol. Nevádzem už padať. Teraz vás ukážem ako kopem. Mám petardy. Teraz ukážem petardy Brosky. Skibidi Lewandowski. Ronaldo. Ja som Valverde, hej. Obľúbený futbalista je Valverde. A tiež je váš obľúbený futbalista Valverde, tak dajte odber. A jak Ronaldo, dajte like. Prosím. Čo to pomôže? Dobre, idem vás premiať s ním. Uba. Máme toto. Máme to. Tuto. Tak. Vezmeme vás teraz. Môj ľudia. Teraz vezmem. Ideme ďalej. Asi zavidíte. Dobre by ste mali vidieť.
wam ukazać, jakie mam strzały. Nie pozerajcie ludzie. Cicho. Tak. Może wam dać tak, to? Głos brany. No tak sobie teraz pozerajcie. Strzelmy. Pozerajcie. To kopy. Frajer. Brasil. Sorry ludzie. To są... ale do drugiej bramki. Pomyślałem bramku. Opa. Iu. Iu. Opa. Wow. Ludzie. Jak jesteście youtuber, dajcie like. Czyli odber. A kiedy jesteście youtuber, tak dajcie. Dajcie. Jesteście youtuber, dajcie. Like. To szkoła sprawiliśmy ku mnie. Okej, hoppa. Vamos! Yo! A co są takie? Czemu? Ludzie. Boże. 8 minut. 52 minut. Sekund. Opa. Winklicak. Opa. To śmigło. Chodź. Taki potem dla kopi. Mam kończyć. Poczekajcie. A co to było? Tak, proszę, zacznę.
kop, a już idę. O, cicho. To będzie koniec. Ciącie.